a že kto by chcel so mnou natáčať, nech napíše do komentu, ale musí mať Skype od 10 do 15 rokov a budem natáčať Let's Play, takže League of Legends alebo Minecraft alebo nejakú úplne inú hru, okrem Pandory a Counter Strike'u, ten ma už moc nebaví. A lajkujte, odberajte a keby niekto vedel, že mi poradiť, ako sa na Hypersam natáča, aby nebolo počuť okolie len mňa, tak nech mi to prosím napíše do komentu, alebo keby niekto vedel, že zlepšiť, aby som mal lepší hlas na mikrofóne, tak mi tiež napíšte do komentu, lebo skoro tak blbo mi to znie tu na mojom prehrávači, takže mi napíšte do komentu, ak by som si to mohol zlepšiť. A mikrofón akože mám dobrý za 40-50 hej, takže